Ej, what's up, neviem čo sa deje, neviem čo ideme robiť, ale počul som, že ideme niečo jesť, takže ešte raz. A že to bude sladké, tuším. Tak budeme mať pokazané zuby. Hej, hej. Ja ho držím, aby si ho neposunul. A v akej forme je tá sladkosť? Je tuhá. A mám nejaký hint, že čo by to mohlo byť za sladkosť, alebo tak? Čiže moja práca momentálne je, že mám jesť, hej. Áno, môžeš otvoriť oči. Môžeš, aha, nemusíš sa... Už nemusím snívať a vychutnávať. Nie. Ja vravím, že to je nejaký sojový rez. Čokoládové sushi. To bude staré, to bude staršie to ako naši rodičia. Dva roky po. Za ruke. 2010. 1920. To môže byť také staré? Môže. Akože nie, preto to chutilo ako kameň trochu, ako z hradu. Hej, však sa to poznalo s tvojimi starými rodičmi, to proste, to potom nie je chutné nikdy. What the fuck, mate? 1932. Tu je o číslach, tu by ti malo ísť. Ja mám k tomu taký pohľad, že je to, neviem, také nejaké, vždy sojový rez bol, že ako sladkosť za trest, vieš, že to vlastne nie je v skutočnosti sladkosť a je to také, že jedlo pre tých ľudí, ktorí chcú nejakú formu bielkoviny, ale nie v forme tej živočíšnej, tak si kúpia sojový rez. My sme nemali jedlo doma. Čo to je? To bude nejaká dobožka. Ja hovorím, že to je Milá, lebo Milu mám rád. Uh-huh. Má to také fialové písmenka a tyrky svoje pozadie. Či už ja som úplne čoči? Ja už potom vidím, ja že najprv... ako vyzerá Mila. Rozumiem. Obal. Ja som najprv rozmýšľal, že o čom hovoríš. Ale Mila je podľa mňa tak hrozne špecifická. Tou chuťou, ktorú má, tou konzistenciou toho krému. Oplatky. Čokolády na vrchu, že to sa ťažko dá pomýliť s inou sladkosťou. 53. 47. 1969. Takže opäť hudo. Mal, treba zabrať. Mal by si viac dávať pozor na matematike. Uh-huh. To sa cítim, aký som to v živote nejedol. To je dosť možné, že toto nebolo také populárne v tvojom detstve ako v mojom. Keď je školský zájazd, tak keď tam bola sladkosť, ktorú dostávali hromadne, tak to bolo toto, lebo podľa mňa to bolo hrozne skladné. He, tam je ten černoch taký veľký, nie? Čo búcha do toho? 47. 96. 58. To je skôr, čo dal tak mimo číslo. A ja som myslel 1800. Ja som to práve že jedával, ale nemal som k tomu taký, že... My sme to dostávali iba v jedálni, takže asi dvakrát som to mal. Že my sme to mali v jedálni a to bola jediná situácia, kedy som mal. Na našej škole nás neobdarili až tak dobre. My sme mali iba dvakrát sladko za rok, čiže... My sme mali, že zmrzlinu na vysvedčenie, to je koniec školského roka. A viem, čo ešte vtedy bolo. Vtedy bola aj pizza. Ale taká prosím. Pizza, taká, že ju vieš, robili na plechu, teda to nie je taká tá reálna pizza, ale taká školská koláčová pizza. Čo... A my sme mali takúto pizzu na vianočnú večierku. Najhoršie, že ja cítim, že to ma ani nezacíti, iba proste cítim, ak to vpadne do žalúdka. Kde to je? Čo si? Áno! Počkaj. Ale je to Fidorka, nie? Áno. To bolo úplne easy geometria, som si to narysoval na stôl a hneď som to vedel. Ja akože vôbec nejedám sladkosti, čiže teraz si to strašne užívam. moc nie. Milé marketingové oddelenie Fidorky, teda neviem pod koho spadáte pod Opaviu, rozhodnúť sa hlasovať o tom, ktorú Fidorku vyradíte cez sociálne siete medzi ľuďmi je jedna z najhorších vecí, čo vám kedy mohla napadnúť. Skoro ste prišli o kokosovú Fidorku a podľa mňa kokosovú Fidorku majú všetci najradšej a aj tak sa skoro vyradila, takže je to, že what? Názor ľudí není podstatný. Zdeže. A keď si mám tipnúť rok, tak 60. 61. 1920. No, ako nájdem. To je dosť.
dosť také, že... Čo to je? Fakt, že... Neviem, čo je to mohlo byť. Tá prvá bola isto červená a tá druhá modrá, to cítiť na chuti. Neviem, akože... No, všetkým ich sa darí. Bo lentilky vieš, že to je taká zábavná sladkosť. To je proste... Si si triedil farby? Nie, že triedil farby, ale robil som také, že smúľaš farbu z toho, alebo to sa pokúsiš rozkusnúť presne tú lentilku tak, že sa rozpolí. To neviem, či si sa aj kedy pokúšal. Ja som nemal toľko lentiliek, aby som to s nimi hral len tak na záhrade. Ja som zabudol, že si nemal jedno. Si smúľam, vystavujem, že skúma, pokusím. Á, tak 1905. 1900... Môžeš dať, že 1844, to bude tak 6. Náhodné číslo. 1907. Easy. Zaparkoval som ešte medzi to. Tak povedz nám ešte, čo je vaša taká obľúbená sladkosť. Fú, my sme mali tú proteínovú tyčinku, tá bola strašne dobrá. To je žiadne sponzory tu, ale fakt to bola dobrá proteínová tyčinka. Bude to vypípané ako v smotanke, keď hovoríš. Takže iba budete vedieť, že niečo je chutné. Ale nebudete vedieť čo. Ešte povedz, koľko to stálo. Euro 79. A dá sa to kúpiť v obchodnom reťazci. Čím som starší, tým viac viem, aký je cukor škodlivý a ako sa na to malo dbá, že by sme to deckám hovorili, že toto tu všetko pekné, farebné, ktoré vlastne takéto potom celé nahypované, lebo máte veľa cukru, vám naozaj škodí, kazí zuby, ale jak to tým deťom vysvetliť, keď sa na tom stanú závislé už v detstve. Ďakujeme. Čakal som, že začne hovoriť. Som sa nadýchol a mal som taký príhovor. Úplne som bol taký ready, že začne rozprávať. Že deti nejedzte sladkosti. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video na kanáli Vidadu TV. Ak nás nepoznáte, tak... Tak isto follow náš Instagram? Nie, nie je to dobré. Nefollowujte nás. Eškere Slovensko.